Ale čo si chcete zobrať? Dobre, to potom A povieš. peniaze alebo čo? Dobre. Už je u sliepka ušla. Už aj sliepky o tom hovoria. Každá gazdinka má problém uvariť vajce na tvrdo. Jedna. Teraz si vypočujeme sťažnosť jednej našej gazdinky z Jabloňoviec. Panu! Babka, poďte. Už môžete, už sa to točí. Dobre, už som v poriadku. Ale vysoký ťak mi robí problémy. Sliepky nás trošku podurili. Každé vajce má úplne iný tvar. A našla som... Zase to nechce. Točte ďalej. Poďte normálne. Dobre, už som v poriadku. Vieš, mám tak trochu problémy so srdcom. Dýchajte. Dobre. Každé vajce má úplne iný tvar a je tu hrozný problém s tým, že treba... Neviem, ale treba to... Dýchajte, babka, dýchajte. Teraz si vypočujeme sťažnosť domácej gazdinky z Jabloňoviec. Áno, písala som vám, lebo každé vajce, čo každá sliepka znesie, má úplne inú veľkosť aj tvar. A rôzne dlho im trvá, kým sa uvaria a preto musím čakať a nikdy neodhadnem ten správny čas. Babi, kde sú tie vajcia? Na tvrdo. Veď už 10 minút čakám. Už, Anička, hneď som pri tebe. Hneď, počkaj minútu. Ďakujeme veľmi pekne, babka. Nemáte za čo, kedykoľvek. Nachádzame sa v domácom jabloňovskom laboratóriu, kde staré babky vymysleli nový prístroj, ktorý znáša už rovno vajcia na tvrdo. Anička,